si rôzne fakty z rôznych kategórií a popri tom budete môcť počuť tapping a rôzne zvuky ružových predmetov. Tak poďme na to. Spýtala som sa opäť chata GPT, aby mi napísal rôzne fakty a začal kategóriou psychológia a vnímanie. Ružová často symbolizuje lásku, nežnosť, jemnosť, empatiu a romantiku. Svetlo-ružová má údajne upokojujúci účinok. Používala sa dokonca na stenách väzníc, aby znížila agresivitu. Takzvaný drunk tank pink. Okay. Ružová môže podporovať pocit bezpečia a pohodlia, najmä u detí. Mnoho ľudí ružovú farbu vníma ako ženskú, no historicky to tak nebolo vždy. Umenie a dizajn. Ružová vzniká miešaním červenej a bielej, pričom odtiene sa líšia podľa pomeru a čistoty týchto farieb. Vo farebnej teórii je ružová často vnímaná ako teplá farba, ale plečie odtiene môžu pôsobiť aj neutrálne alebo studenšie. V umení sa ružová spája s intimitou, senzualitou alebo s pop artom, napríklad Andy Warhol. Niektoré odtiene ružovej, napríklad fuksiová, sa používajú v grafickom dizajne, aby pritiahli pozornosť, podobne ako červená. Móda a kultúra. V 18. storočí bola ružová považovaná za mužskú farbu, pretože bola považovaná za svetlejšiu verziu červenej. Farba sily a možností. Až v 20. storočí sa ružová stala dominantne spojenou s dievčatami aj kvôli marketingu detských odevov. V súčasnosti je ružová často súčasťou genderovej diskusie. Niektorí ju preberajú ako symbol odmietania stereotypov. V móde 21. storočia je tu napríklad millennial pink. Sa ružová používa genderovo neutrálne alebo ako súčasť minimalistickej estetiky. Rôzne kultúry. V Japonsku symbolizuje ružová prechodnosť života, napríklad cez sakury, čo sú teda čerešňové kvety. V západných krajinách je ružová často symbolom romantiky, Valentína a ženskosti. V Latinskej Amerike je ružová niekedy spojená s oslavou a živým duchom. V Indii sa ružová používa počas svadieb a osláv ako symbol šťastia a šťastnej budúcnosti. Veda a technika. V spektre svetla ružová neexistuje ako samostatná vlnová dĺžka. Je to výsledok zmiešania červenej a modrej svetelnej zložky. V prírode je ružová často signálom na pritiahnutie pozornosti. Napríklad u niektorých kvetov rúža alebo pivonka. Flamingá sú ružové vďaka karotenoidom v ich potrave.
súvisí s tlakom pri ich formovaní. Keď som čítala o flamingoch, tak som si podľa mňa mala zobrať toto. Jedna z ťapkyných obľúbených hračiek. Poďme ďalej. Marketing a spotrebiteľstvo. Ružová sa často používa na obaly produktov pre ženy, ale aj na cukrovinky a kozmetiku. Je obľúbená v brandingových stratégiách, kde má vytvárať pocit dôvery, prístupnosti a jemnosti, napríklad Victoria's Secret. Think Pink bola marketingová kampaň, ktorá pomohla ružovej stať sa populárnou módnou farbou v 50. rokoch. Symbolika hnutia. Ružová stuha je medzinárodný symbol boja proti rakovine prsníka. V queer komunite má ružová a hlavne ružový trojuholník historické konotácie, pretože ho nacisti používali ako označenie homosexuálov. Neskôr bol pretransformovaný na symbol odporu a hrdosti. Zaujímavosti. Pink noise, teda ružový šum, je zvukový signál, kde energetické rozdelenie je rovnomerné naprieč oktávami. Používa sa v audiotechnike na zaspávanie. Pink tax je termín pre vyššie ceny výrobkov určených ženám, hoci sú rovnaké ako mužské verzie. Inak, čo sa týka toho pink noise, ružového šumu, tak ja vám ho pustím na konci tohto videa. Keď skončí video a bude tam moje logo, tak vám do pozadia pustím ružový šum, aby ste vedeli, ako znie. V angličtine sa používa výraz in the pink pre označenie dobrého zdravia. Niektoré psychedelické látky môžu spôsobiť, že ľudia vnímajú bežné farby, napríklad bielu, ako ružovú. Okay. Barbie. Značka silno využíva ružovú farbu. Je to jeden z najrozpoznateľnejších brandov, čo sa týka farby.
prezývky z detstva, čo symbolizuje odlišnosť a rebéliu. V roku 2023 prišiel film Barbie, kde ružová dominuje. Jeho štúdio spotrebovalo toľko ružovej farby na kulisy, že spôsobili globálny nedostatok určitého odtieňa. Wow. Neurologické a psychologické poznatky. Niektoré štúdie naznačujú, že ružová môže znižovať úroveň kortizolu, stresového hormónu, hoci nie je to jednotne potvrdené. V kontraste niektoré tmavé alebo síte odtiene ružovej môžu mať energizujúci účinok podobne červenej. Ľudia s citlivosťou na farby môžu na niektoré odtiene ružovej reagovať negatívne. Farboslepí muži často vnímajú ružovú ako bledosivú alebo bledomodrú farbu. Ružová farba sa veľmi dobre kombinuje so zlatou, čiernou alebo sivou v luxusnom marketingu, napríklad parfúmy a šperky. Značky, ktoré cielia na súcit alebo charitu, často používajú jemné ružové odtiene, napríklad rôzne neziskovky. V niektorých ázijských krajinách sa ružová nosí ako tradičný odev počas sviatkov a symbolizuje šťastie. Kuriozity a zábavné fakty. V roku 2016 sa Google vyjadril, že najvyhľadávanejší odtieň bol rose gold, kombinácia ružovej a zlatej, populárna v šperkoch a iPhone dizajnoch. Existuje aj ružové mlieko, marketingovo zafarbené nápoje pre deti, väčšinou s jahodovou príchuťou. Niektoré druhy húb majú ružové klobúky, napríklad Pluteus cervinus v mladosti. V Marvel komiksoch existuje postava menom Pink Pearl, silná ženská antagonistka. A ešte pozriem, či nejaké ďalšie napísal. Tu je ďalšia dávka zaujímavých faktov. OK. Rúžová obrazovka smrti bola v niektorých verziách Androidu signálom vážnej systémovej chyby, podobne ako modrá obrazovka vo Windows. Rúžová sa v optike používa na označovanie niektorých typov polarizačných filtrov. Architektúra a interiérový dizajn. Ružové mestá sú niektoré historické lokality známe stavbami z ružového kameňa. Napríklad Jaipur v Indii alebo Petra v Jordánsku. To mi nič nehovorí. Ružová sa často používa aj v retro dizajne interiérov, najmä v kombinácii s tyrkysovou čiernou a chromom, typické pre 50. roky. V niektorých terapeutických priestoroch sa ružová farba využíva na podporu pocitu prijatia. Gastronómia a jedlo. Niektoré potraviny s ružovou farbou, napríklad ružový grapefruit alebo ružová himalajská soľ, reďkovka, losos, má rôzne sfarbenie prirodzene alebo umelo, napríklad marshmallows. Ružová farba pri stejkoch signalizuje, že je mäso pripravené alebo teda medium.
svet idealisticky alebo príliš pozitívne. V angličtine fráza tickled pink znamená rozveselený alebo veľmi potešený. V talianskom jazyku slovo rosa označuje nielen ružovú farbu, ale aj ružový román, čiže romantickú literatúru pre ženy. Popkultúra a digitálne médiá. V hrách ako Pokémon sú ružové Pokémony často typu Fairy alebo Normal, spojené s liečením alebo spánkom. Súčasné trendy a zaujímavosti. Millennial Pink sa objavil ako trend už v roku 2018-16. Je to jemný prachový ružový odtieň spojený s nostalgiou, dizajnom a sociálnymi médiami. Na TikToku sa šíri trend ružových moodboardov, vizuálnych koláží v jednom odtieni ružovej ako prejav osobnosti. Ružová sa často spája aj s nebinárnou alebo queer estetikou, ktorá úmyselne narúša rodové očakávanie. Extra zábavné fakty. Niektoré mačky môžu mať ružové labky alebo ňufáky, ktoré zmenia farbu podľa teploty. Napríklad pri alpínskych plemenách. Najdrahší ružový diamant bol predaný v aukcii za viac ako 70 miliónov dolárov. Ide o Pink Star Diamond. Existuje značka ružového toaletného papiera. V niektorých krajinách sa predáva ako luxusný a parfumovaný. Najjasnejšia ružová farba, akú je možno dosiahnuť, bola vytvorená umelo v laboratóriu pomocou nanoštruktúr, nie pigmentov. Nazýva sa Structural Pink. Chat píše, ak chceš, môžem ti na záver pripraviť zoznam top 10 najprekvapivejších faktov. Dobre, odpíšem mu, chcem top 10. A na záver mi chat ponúkol, že mi napíše básničku o ružovej farbe. Tak poďme na to. Ružová padá z rannej oblohy, keď tichom prebudí kvety zo sna. Nie je to farba len pre romantiku, v nej spí aj sila, čo nevzdá sa. Je to šepot pier pred prvým boskom, aj krik ruže, čo pichá, aj chráni. Vo väznici steny farbia ružou, tá farba vrajne odzbrojí v dlaniach. Nie je len nežná, aj keď tak pôsobí, vie byť aj jasná, vzbúra bez slov. Vo vlasoch bankierky v neonovej bunde, v ružovom diamante za milión snov. Je v duši tých, čo milujú naplno, aj v srdci tých, čo lásku len hľadajú. Nie je to dievčenská klietka ružová, je to sloboda v tóne, čo nezapadá. A skoro by som zabudla, že ešte musím dopísať farbu do nášho notesa, ktorý sme teda minule takto popísali tematicky zelenou. Takže teraz to bude ružová farba.
žien